Maturitný test z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 29. Koľko existuje 5-ciferných čísel utvorených iba z číslic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak, aby číslica na začiatku čísla bola párna a číslica na konci čísla bola nepárna? Číslice vo vytvorenom čísle sa nemôžu opakovať. Takže máme tu nejakých pár možností, ktoré teraz ideme odhaliť. No, takže ideme vytvárať 5-ciferné číslo. Čiže na 5 miest budeme ukladať 7 číslic, 1 až 7. Na začiatku, na prvom mieste bude číslica párna. Párna. Čiže tam môžeme mať číslice dvojku alebo štvorku alebo šestku. Tu máme tri možnosti, ako začať toto číslo riešiť, budovať. A na konci bude číslica nepárna. Nepárna, inak povedané, môže tam byť číslica 1, môže tam byť číslica 3, môže tam byť číslica 5 a 7. Čiže tu máme 4 možnosti. Čiže dokopy, keby sme chceli len uvažovať o prvej a druhej alebo o prvej a poslednej číslici v tom čísle, tak máme dokopy možnosti 3 krát 4. Čiže máme v podstate 12 možností v tejto chvíli. Ale my chceme ešte umiestňovať číslice na zvyšné miesta. Zvyšné miesta. A to je vlastne jedno miesto je tu, druhé miesto je tu, tretie miesto je tu. Medzi nimi bude krát. Čiže koľko nám ostalo číslic, keď máme na začiatku, ja dám takto tu na tie čísla, alebo číslice, aby ich bolo vidno. Tak, čiže na začiatku sme minuli všetky párne, 2, 4, 6. Na konci všetky nepárne, 1, 3, 5, 7. Ale povedzme, že jedno z nich, jedna z tých číslic bola minúta na začiatku a jedna z tých nepárnych na konci. Koľko nám ostalo číselíc k dispozícii na ďalšie miesto? Ostalo ich 5. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže tu máme 1, 2, 3, 4, 5 možností, kde nejaké číslice umiestňovať. Čiže z dvojky to môže ísť sem, môže to ísť sem, sem, tu a tu. Čiže máme jedna možnosť krát 5 možností a znova to isté platí aj zo štvorky. Čiže zo štvorky môžeme ísť sem, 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 sem. A to isté platí aj z peťky. Že môžeme ísť sem, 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 sem. Čiže máme 5 možností. Jedna z možností bola už použitá, povedzme jednotka. Koľko číslic ostáva? Ostávajú 4. 1, 2, 3, 4. Takže z jednotky môžeme ísť sem, môžeme ísť sem, sem a sem. Čiže máme 4-krát možné spôsoby, ako k tej jednotke pripojiť ďalšiu číslicu. Ale
tie isté spôsoby sú vlastne tu rovnako z ďalšej číslice, rovnako z ďalšej číslice, nečakanie všakže. A ešte použijeme inú zelenú aj z tejto číslice. Tak. Čiže máme 4 možnosti, ktorými násobíme všetky predchádzajúce možnosti, ktorými násobíme všetky predchádzajúce možnosti. A ešte nám teda ostali 3 číslice, pretože už sme minuli povedzme trojku. To bola trojka. A teraz z tej trojky môžeme ísť do ďalších 3 čísel. Čiže krát 3. Ale trikrát môžeme ísť aj z ďalšej číslice. To je tu. Trikrát aj z ďalšej. Rovnakým princípom ako predtým. Z iných číslic. A trikrát môžeme ísť aj z poslednej číslice. Na danom mieste. Čiže povedzme, že tam bola štvorka. No. Dobre. A teraz dve číslice ostávajú voľné, tie sa nepoužijú, pokiaľ povedzme do peťky. Ako jedinej môžeme ísť zo štvorky koľkokrát? No zo štvorky ideme vlastne 1, 2, 3, 4. Peťka je to, čo sme vybrali. Čiže to je to 4 krát, ktoré sme povedali na začiatku. To isté môžeme urobiť aj z druhej číslice, že vlastne do koncovej môžeme, alebo v koncovej môžeme pridať 4 rôzne možnosti. Podľa toho, že to je 7 číselíc a vybráme iba nepárne. Takže z poslednej číslice znova 4 ďalšie možnosti. Výsledné číslo, ktoré sme tu tak nejak vyberali, bolo 2100, nie, 21 345. Ale cieľom je spočítať tieto možnosti. Inak povedané, to sa rovná 3 krát 60 krát 4. To sa rovná, toto je 180 a 180 krát 4 je 400 plus 320 a to sa rovná 720. 720 v danej úlohe je možnosť E. A práve túto možnosť ty vyberieš ako správny výsledok tejto otázky v danom maturitnom teste.